Nie je nič horšie, keď sa vás zákazník opýta nejakú informáciu a tápete. Hej. Radšej predávať užší sortiment, ale teda v tomto byť dobrý. Základ úspechu je komunikovať so zákazníkom priamo, nesnažiť sa mu schovať alebo niečo nahovoriť, že by potreboval niečo lepšie ako v skutočnosti. Výmena autoskill, ktorá možno bola v minulosti považovaná za jednoduchšiu technologickú operáciu, dnes sa bez servisného a diagnostického vybavenia nedá vykonať. Hej, pretože pri výmene skla musíte znova nakalibrovať tie systémy. Sú to bezpečnostné systémy. V spolupráci teda s vašimi kolegovcami sa nám podarilo spraviť konfigurátor strešných nosičov, ktorý je špecifický tým, že nie je to len nejaký jednoduchý filter, ale je tam mnoho premenných, ktoré do toho vstupujú. Typ auta, sedan, kombi, typ strechy, samozrejme ročník, model. Ahojte, ambiciózni podnikatelia a vitajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu Ambiciózne príbehy od Creative Sites. No a tento raz tu máme veľmi zaujímavého hostia, ktorý na Slovensku podniká už od roku 1992. To je presne 2 roky potom, ako som sa narodil inak. Čiže úctyhodných 33 rokov a ide o jednu z prvých firiem na Slovensku, ktorá sa venovala oprave autoskiel. Tam to celé začínalo. No a je to ambiciózny podnikateľ Vlastimil Morvaj, zakladateľ a spolumajiteľ e-shopu Autoglass.sk. Vítajte u nás. Ďakujem pekne za privítanie, ďakujem pekne za pozvanie do tohto rozhovoru. Okay. Som veľmi rád, že sa môžem zúčastniť a teda povedať nejaké svoje názory, skúsenosti. Super. Z toho dlhšieho obdobia nášho podnikania. Super, no a ja začnem rovno z hurta, čiže v 92. Keď ste začínali, ja som videl nedávno film Mickey a musím povedať, že tam boli vykreslené tieto roky pomerne koubojsky, takže skúste vy viacej popísať, že aké to boli začiatky, akým spôsobom Autoglass vznikal. Autoglass je, dá sa povedať, bola založená ako rodinná firma, zakladali sme to spolu s bratom, s ktorým to stále vedieme a vtedy to bolo aj s otcom, s účasťou. Ale čo sa týka ďalšieho postupu, potom sme to samozrejme viedli už my. Áno, začínali sme s opravami čelných autoskiel. Bola to špecifická záležitosť, ktorá dovtedy nebola vôbec známa u nás v našich končinách. A bola to technológia, ktorú sme videli na nejakej výstave. Sa nám to zapáčilo, že začalo obdobie hladu po dovážených autách západných, pretože boli sme zvyknutí len tie naše a samozrejme na začiatku sa začali dovážať auta, ktoré neboli v 100% stave, boli to väčšinou búrané auta, takže potom, aby tá cena bola čo najvýhodnejšia. A dohodli sme sa, že takéto niečo skúsime zakúpiť, že videli sme, že malo by to nejaký potenciál, takže vycestovali sme do blízkej Viedne, bola tam možnosť, zakúpili sme technológiu na opravy, ktorá vlastne len taká perlička vznikla v kozmickom NASA. Výskume, kedy vlastne to bolo obdobie raketoplánov, ktoré majú tiež nejaké tie sklá a hlavne na svojej prednej časti a výmena takých skiel je veľmi, veľmi nákladná vec, tak vyvíjali technológiu, ktorá sa slúžila na opravu autoskiel a dostalo sa to potom do civilného života, ako to býva pri týchto výskumoch. Čiže dá sa povedať, že ste takto priviezli zo západu technológiu, ktorá sa používa v NASA a na raketoplánoch. Áno, ako začiatky boli také. Hej? A je to technológia, ktorá, ako som spomínal, bola veľmi špecifická vtedy a bol to, dá sa povedať, ušetrilo to našim zákazníkom veľké peniaze, pretože tie ceny náhradných dielov boli hlavne na tie západné autá. Veľmi, veľmi drahé a vysoké. Jasné. A po tejto celej ceste ste rozširovali svoje portfólio, menili svoje portfólio rôzne. Aké služby aktuálne ponúkate klientom teraz? Samozrejme, tým, že sme začínali s takouto, dá sa povedať, jednoduchou službou, ktorá teda pretrvala dodnes a je veľmi úspešná a čím ďalej viac preferovaná, tak postupne sme naberali nové služby, pokračovali sme s výmenami autoskiel, k tomu sa priradili samozrejme nejaká tá autokozmetika a takisto sme začali pokračovať. Postupne sme hľadali, začali sme tak ako mnohé iné firmy v rodičovskej garáži.
Postupne sme sa presťahovali do iných nejakých prenajatých priestorov, do vlastných, až sme nakoniec v 2007 postavili na okraji Trnavy vlastnú budovu, kde prevádzkujeme dodnes samozrejme či e-shopovú časť, takisto aj tú servisnú časť, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou nášho biznisu. Rozumiem. Takže postupne ste pridávali práve k týmto servisným službám aj predaj produktov rôznych. A typujem, že vám to potom aj tak dobre funguje, hej? Že príde niekto na servis a vy už viete upsellnúť a dodatočne predať produkty, alebo na druhú stranu, keď predávate produkt, viete už aj namontovať a zabezpečiť tú servisnú časť. Áno, jasné, ide to ruka s rukou, hej, pomáha to. Zákazníci, ktorí sa u nás zastavujú alebo zastavia, často čakajú nejakú na tú opravu, pretože, ako sme spomínali, dané opravy skiel, je to taká hodinková záležitosť a je to čas, ktorý je dosť krátky na to, aby zákazník si niekde odbehol a zasa zákazníci čakajú, máme na to priestory. A čakajúci zákazník je ako čakať niekde v lekárni nejako zabiť čas, tak zákazníci pozerajú produkty, ktoré tam máme vystavené ako kamennú predajňu súčasne a to nám prináša samozrejme potom nové otázky, nové podnety a často teda zákazníci buď odchádzajú hneď alebo do budúcnosti s nejakou možnosťou ďalšej kúpy, pretože tie produkty sa im pozdávajú a možno dovtedy o tom ani nevedeli. Hej? Takže vďaka tomu. A zasa naopak zákazníci, ktorí k nám chodia kupovať nejaké produkty, hlavne teda tule, ktoré ponúkame na e-shope, sa zasa dozvedajú o službách, o ktorých povedzme nevedeli, hej, že také poskytujeme, že nie sú to len povedzme tie opravy výmeny autorské, čím sme boli známi dlhodobo, ale aj iné servisné činnosti, montáže ťažných zariadení, servis autoklimatizácia a iné. Čiže vlastne vtedy môžu zistiť to, že vy poskytujete tie služby pod jednou strechou a nemáte problém zabezpečiť teda od objednávky, dodania toho tovaru až po následnú montáž, zaškolenie k tomu používaniu, lebo neviem si predstaviť úplne, ako sa montuje nosič na strechu, lebo tak nebudem ho tam nosiť non-stop, tú truhlu, takže asi aj takéto veci. Samozrejme, no, to je veľká výhoda, si myslím, kamennej predajne a každému e-shopu to aj niečo také doporučujem, samozrejme, pokiaľ sa nedá o nejaký širokospektrálny e-shop, je to veľmi dobrá vec zákazníkovi ukázať fyzicky ten tovar alebo to, čo by ten produkt, ktorý má záujem kúpiť, vysvetliť mu účel, možnosti, pretože to portfólio sa stále rozširuje. Hej? A zákazník často odchádza plný dojmov alebo s tou možnosťou, že tento tovar do budúcnosti by mu veľmi vyhovoval. A vzhľadom na to, že povedzme, čo sa týka ceny nosičov na zadné naťažné zariadenia, tá priemerná cena sa pohybuje okolo 800 eur. Hej? Že je to tovar, ktorý málo kto len tak z voleja si objedná, prekliká sa cez pokladňu a objednáva to. Takže je to tovar, ktorý zákazníci väčšinou chcú vidieť. A veľmi často sa nám stáva taká vec, že prichádzajú už naštudovaným, s nejakou predstavou, čo im vyhovuje a odchádzajú s niečím úplne iným, drahším, lepším, lebo je to na základe skúsenosti a nejakého predvádzania im to dokážeme odporúčiť, že toto je to, čo by mohli kupovať. Áno, to je presne potom tá sila toho showroomu, kde aj dobre zaškolení predajcovia potom sú schopní presne klientovi vysvetliť, porovnať, ukázať a upsellnúť aj potom ten produkt, ktorý môže byť drahší, ale naopak, na druhú stranu teda poskytuje ďaleko lepšiu funkcionalitu, možno ako ten jeho lacnejší brat, ktorý môže byť ten nejaký základný. A hej, ako ste presne povedali, že keď už klient na e-shope má kupovať drahšie produkty, tak najčastejšie práve by chcel aj vidieť, aby fyzicky mohol chytiť tú kvalitu, byť si toho istý, lebo tiež, keď si niekto predstaví vrátenie tovaru, aj keď do 14 dní, ale tak potom si predstaví, že Páne Bože, čo mám teraz robiť, ako to zabaliť, kde to mám poslať, komu to mám odozdať. Takže určite tieto showroomiky, alebo teda takéto predajne tiež to odporúčame klientom, ktorí na to tú možnosť majú, lebo jednak zvyšuje to aj kredibilitu tej spoločnosti, to znamená, že hneď je na koho sa obrátiť v prípade problému a niekde aj fyzicky prísť a pôsobí to potom aj ďaleko profesionálnejšie, keď už potom aj vznikajú strategicky, možno aj na viacerých častiach Slovenska alebo aj v nejakých krajinách. Takže tiež toto odporúčame. No a teraz, keď sa dostaneme k e-shopu a pozrieme
pozrieme sa na tento online biznis, ktorý robíte. Vytvárali sme e-shop na prelome 2018-19, odtedy fungujete. Prečo ste sa vlastne rozbehli s týmto typom biznisu dostať takto do online? My sme zástupcovia firmy Thule už od roku 2010, možno dlhšie, neviem teraz presne ten dátum, a snažili sme sa dostať to povedomie o tých našich produktoch medzi ľudí, a teda videli sme v tom, že nie len tá webová stránka, ale teda e-shop je niečo, čo tých ľudí dokáže pritiahnuť na konkrétny produkt a potom samozrejme dokážu prekliknúť aj na nejaké iné veci. Bola to samozrejme podpora predaja, hej, pretože v tej servisnej oblasti sme lokálnou firmou, také, ktorých je v každom okresnom väčšom meste viac, takže, ale čo sa týka tých produktov, hlavne teda produktov Thule, tak tam sme sa vďaka e-shopu dokázali pokryť celoslovensky, aj keď teda tým, že produkt Thule je vysoko kvalitný, známy, hej, až niekedy až notorický, tak je to tovar, ktorý je ponúkaný veľkým spektrom predajcov. Hej. Čiže o to je to ťažšie v tom našom biznise, že nie je to nejaký vlastný produkt, vlastný výrobok, ktorý dokážeme, sme jedineční v tom. Je to produkt, ktorý je širokospektrálny a predávajú ho, bohužiaľ, často sú to, keď si vyrolujete na Heureke nejaký nosič alebo niečo také, 30 predajcov nie je problém. Takže často sú to jednoosobové SROčky, ktoré za každú cenu predať, ale je to výzva. Stretávame sa s týmto problémom nielen my, samozrejme, je to fenomén e-shopu a celého online priestoru. Áno, je množstvo biznismenov alebo podnikateľov, ktorí naháňajú hlavne tú províziu. A potom presne, keď príde na lámanie chleba, alebo dozvedieť sa o tom viac, alebo poradiť, tak to už je potom ten moment, kedy jeden človek nemá tú schopnosť obslúžiť množstvo zákazníkov, množstvo otázok a samozrejme aj celý ten sortiment. Že určite práve ten sortiment je špecifický, keď sú to nejaké, ja neviem, nosiče na strechu, na bicykle. A viem, že tu predáva ešte aj ruksaky dokonca, kočáre, som videl, že tiež. Športové vozíky za bicyklo, športové kočíky, nie sú to tie klasické, sú to športové kočíky. Hej. A Thule má veľmi široké spektrum a z roka na rok je to spektrum širšie, ale v poslednom období razí politiku špecializácie na jednotlivé oblasti, čiže nedokážeme ponúknuť celé spektrum produktov Thule, pretože sa to dosť ostro špecifikuje, aby kočíky a detské sedačky do aut je teraz novinka, aby to predávali špecializované predajne s detským tovarom a rôznymi, čo sa týka hajkové veci, ruksaky, obaly, rôzne najrôznejšieho druhu, zase sú to špecializované predajne, aby sme sa navzájom nepožierali, aby sa náhodou nestalo, že niekto, kto je úplne univerzálny, dokáže predávať všetko, ale s malými, slabými informáciami, a teda, aby nedokázal pokaziť cenotvorbu v kompletne celom sortimente. Jasné. A určite aj logistika, lebo keď niekto bude predávať to celé široké spektrum, tak objedná jeden kočík raz za aké obdobie a aj pre Thule je zaujímavejšie, keď má obchodného partnera práve, s ktorým obchoduje nejakú tú konkrétnu kategóriu alebo túto spektrum tých produktov a nie celé široké spektrum. Určite, týka sa to aj vlastne vzdelávania, alebo teda informácie, ktoré človek musí získať o tých produktoch, pretože nie je nič horšie, keď sa vás zákazník opýta nejakú informáciu a tápete. Hej? Počkajte, musím si to vyhľadať. Takže pri takom širokom produktovom portfóliu je to veľmi ťažké vedieť všetko o tom. Radšej predávať užší sortiment, ale teda v tomto byť dobrý. A dôležité pre Thule aj pre produkty je servisné zabezpečenie. Hej? Pretože je to síce kvalitný produkt, ale vždy sa niečo... Jasné. Ľudia sú najlepší testery. Vždy otestujú to prvé, čo nefunguje. Áno. To máme veľmi dobré skúsenosti. OK, a čím je váš e-shop teraz taký špecifický? Viem, že sme tam programovali rôzne zaujímavé veci, tak možno skúste bližšie popísať, že ako tento sortiment odkomunikovávate svojim zákazníkom online. Áno. Špecifická taká vec, ktorú sme spolupracovali pri kreovaní e-shopu u vás Creative Sites, bol konfigurátor strešných nosičov, ktoré je to asi jeden z takých najviac dopytovaných a predávaných, pretože s každým kúpou nového vozidla väčšinou ľudia potrebujú
nový strešný nosič, pretože nie vždy je to, alebo väčšinou to nie je kompatibilné. A v spolupráci teda s vašimi kolegovcami sa nám podarilo spraviť konfigurátor strešných nosičov, ktorý je špecifický tým, že nie je to len nejaký jednoduchý filter, ale je tam mnoho premenných, ktoré do toho vstupujú, typ auta, sedan, kombi, typ strechy, samozrejme ročník, model. Takže zákazník si tam dokáže nájsť väčšinou, snažíme sa to robiť, aby to bolo čo najintuitívnejšie, ten svoj model. A je to vec, ktorú stále musíme updateovať, pretože staré modely odchádzajú, nové prichádzajú. A je to vec, ktorá musí sedieť, pretože dokáže nám to následne, keď zákazník objedná a doručí sa mu to a potom pri balení samozrejme tesne pred dovolenkou zistí, že niečo mu nesedí, že to sa nedá zmontovať. Je to problém, je to hanba. Hej, a zákazníci sú z toho nervózni, potom samozrejme aj u nás vládne vyššie napätie. Takže ten konfigurátor je pre nás veľmi dôležitý prvok a myslím, že sa nám to podarilo spoločnými silami celkom vyladiť. Áno, ja si spomínam ešte dávno, keď sme to tvorili, tak aj som bol pri tom a videl som tie tabulky a tie všetky kombinácie, a ktoré nadstavce a rôzne držiaky pasujú s ktorými typmi auta. A veru, dát je to mnoho a presne spraviť to tak, aby to bolo roztriedené, pekne použiteľné pre zákazníka, aby si fakt vedel nájsť ten svoj typ auta čo najrýchlejšie a dostal presne tú informáciu a plus minus autobus, aby si vedel už aj sám spočítať, že OK, koľko ma to asi bude stať a už potom má o tom ďaleko lepšiu predstavu a prehľad v tej celej kategórii. Keď sa dostaneme ešte k tým produktom, tak ktoré tie produkty sú u vás teraz, že najväčší ťahači online? To znamená, že to, čo si zákazníci u vás online najviac nakupujú. Sú to už spomínané strešné nosiče. A vďaka tomu, keď si to dokáže zákazník pekne nakonfigurovať, lebo nie každý e-shop to má tak spracované, aby si ten zákazník sa dohľadal a dostal sa až k tomu, čo potrebuje. V tomto období potom sú to cyklosedačky detské, či už dopredu na prednú časť bicykla alebo na zadnú. Je to taký vďačný produkt v poslednej dobe s veľmi pestrými farbami módnymi. A sú to samozrejme potom rôzne príslušenstvo, ktoré k nosičom. Ako som spomínal, držiaky bicyklov na ťažné zariadenia sú väčšinou objemnejšie obaly a nie je to taká bežná vec, aby sme to posielali. Samozrejme, keď to zákazník objedná, nie je problém, ale väčšinou tieto produkty sa predávajú priamo v našej predaní v Kamenej. No a keď ide o produkty, ktoré sú aj rozmerovo niektoré fakt, že väčšie, tak akým spôsobom riešite dopravu? Hej, že či to je stále nejaká paletová preprava, alebo či to je v pohode v rámci krabíc sa to dá prepravovať? Takže ako toto? Gro produktov dokážeme prepravovať klasickými špedičnými službami, ako keby osobný tovar bežnej veľkosti. Nedostáva sa to do karika. Problém máme troška pri strešných boxoch, nakoľko sú to krabice, ktoré sú okolo 2,5 metra dlhé a je to produkt, ktorý už je kargo. Cena sa vypočítava ako volumetrickou mierou, aj napriek tomu, že tá váha toho celého balenia nie je nejaká veľká, je to vzduch. Neradi to zvážajú, hlavne v období špičkových kampaní, kedy to pred Vianocami, kedy každé miestečko v aute je veľmi dôležité a tak sme sa v nejakom čase rozhodli, nakoľko tie ceny vyšli už do takých výšok, že to bolo nezaujímavé z hľadiska nejakej profitability, tak strešné boxy ponúkame len na našej predaní. Keď ste už začali tú tému nejakej sezónnosti, tak u vás tá sezónnosť je taká istá ako bežne? Cez Vianoce toho fičí, že úplne najviac, alebo tú sezónnosť máte u vás vy inak? V minulosti, keď sme mali užšie portfólio tých produktov, tak tá sezónnosť bola výraznejšia. Bolo to, nakoľko boli to hlavne strešné boxy, strešné nosiče a nejaké tie držiaky na strechu bicyklov, pretože až následne sa začali rozširovať na ťažné zariadenia, tak vtedy bol najsilnejší november, december, január, to znamená zimné mesiaci, to bola tá hlavná sezóna a potom dovolenkové obdobie letné, to znamená koniec mája, jún, júl a potom v auguste to už upadá. Tá medzisezóna to bolo výrazne slabšie. Hej, tá sezónnosť tam bola veľmi, veľmi cítiť. Ale v období, kedy sa dostávala do popredia cyklistika a s ňou spojené služby, tak dá sa povedať, že asi tá jarná sezóna je taká najsilnejšia, kedy sa ľudia po dlhej zime začínajú dostávať na bicykle a teda tým, že mnohí vyhľadávajú bezpečné trasy, sú to rôzne okolo rôznych jazier alebo cyklochodníky, ktorých je na Slovensku čím ďalej viac,
je tam potreba ten bicykel alebo bicykle nejako prepraviť s autami, pretože sa jedná o väčšie vzdialenosti, tak vtedy začal výrazný nástup tých nosičov na ťažné zariadenia a tam tá sezóna, dá sa povedať, že až do konca septembra, do konca októbra záleží od počasia. Áno, a teraz, keď sa aj rozbieha vo veľkom cykloturizmus do zahraničia, tak to je práve to, že keď si človek chce zbaliť svoj obľúbený bike, ešte 3 ďalších bikerov, tak potrebujú už potom riadny nosič, už to není len to, že zloží si jeden svoj bicykel a skladá si ho do kufra, ale už zrazu majú 4 bicykle, ešte majú potom nejakú batožinu, takže začína to naberať ďaleko väčší význam ako kedykoľvek, keď nebola ešte populárna tak cyklistika. Hej. Za to môžeme asi vďačiť aj Samotnému Saganovi, nie? Áno, ako to vždy s úsmevom hovorím, že Peter Sagan bol jeden asi z veľkých hybných momentov rozšírenia cyklistiky na Slovensku. Od malých detí až po dôchodcov, ktorí videli v tom zmysel, videli, že to asi funguje. A niekedy z nadsázkou hovorím, že Peter Sagan by mal dostávať od predajcov či bicyklov alebo cyklopríslušenstva alebo celého biznisu nejakú transakčnú daň. Jasne. Za to, že dokázal povzniesť tú cyklistiku na takú úroveň. A teda je to stále naša pýcha, myslím si, je jedinečný a samozrejme ďalším hybným momentom bol COVID-19. Bolo to obdobie, kedy ľudia zatvorení sme boli, či už v nejakej komunite alebo v nejakom okrese, tak sa snažili či ísť do toho nejakého náhajky alebo na bicykle. Takisto to zo sebou prinieslo veľký nárast predaja. Dokonca v tom období 22 v lete bol taký enormný záujem, že niekedy v júni boli všetky sklady Thule absolútne vypredané a nedalo sa, lebo jednoducho nespravíte behom pol roka, rok dvojnásobnú alebo štvornásobný objem výroby. Hej, to sa jednoducho nedá. Jasné. No to vtedy boli šialené časy, to môžeme tiež potvrdiť, kde e-shopy z dňa na deň buď extrémne predávali, alebo vôbec nepredávali. Práve všetko záležalo od sortimentu a od opatrení, ktoré sa zrovna nastavili. Ale našťastie už tieto časy sú preč, ale minimálne pomohli v tom, že nakopli tento online významne viac, presvedčili ľudí o tom, že online je tá budúcnosť, ktorou sa dá teraz objednávať pomaly už čokoľvek. A hovorím, že máme ktorí predávajú od presne strešných nosičov cez kachličky. Riešime klientov, ktorí chcú predávať štrk online, takže zaujímavé rôzne sortimenty sa dostávajú do online práve kvôli aj vďaka takýmto veciam. A potom presne aj kvôli ľuďom, influencerom, ktorí vďaka práve svojmu úspechu upriamia pozornosť na nejaký konkrétny typ buď sortimentu alebo aktivity, ktorá práve vyžaduje zase nejaké produkty. Takže môžeme im vďačiť za to, že hýbu ekonomiku dopredu. To určite. O tom nepochyb. Teraz môžeme prejsť o také veci, že by ste možno odporúčili ako najväčší odborník na nosiče. Hej, tak akým spôsobom by sa mal ten klient uberať na internete? Je teraz množstvo predajcov, aj sme hovorili na Heureke, obiehajú sa tam aj Ocenty, sú tam desiatky predajcov, ale možno keby ste porovnali to, že sú nejaké prémiové nosiče a potom sú nejaké no-name, náhrady, one-man show, akým spôsobom by sa mal v tomto klient zorientovať? Je to zložitá problematika, samozrejme záleží na tom, koľko bicyklov chcem, to je asi taký prvý aspekt, či sa jedná o 1, 2, 3, maximálne 4, pretože viac ako 4 bicykle sa hlavne na tých nosičoch na ťažné zariadenia pripravovať nedá. Dôležitým ďalším prvkom je, či sa jedná o elektrobicykel, pretože tam vstupuje výrazný, je to váha. Pretože väčšina týchto nosičov má maximálnu nosnosť 60 kg, takže v dnešnej dobe je to zhruba 3 e-bajky maximálne dokážeme odviezť na ťažnom zariadení. Nie je to limit ťažného, väčšinou je to problém tých nosičov bicyklov, pretože zasa v globále zhruba 80% vozidiel má maximálnu nosnosť na ťažné zariadenie. S výslom je to okolo 80 kg, čo hovoríme Octavie, Superby, hej, takže tam technológicky by sa to nemalo preťažovať. A kvôli tomu ani Thule neponúka nosiče, ktoré by mali väčšiu nosnosť. Pretože potom ťažko zákazníkovi
zakázať, aby ten nosič s vyššou nosnosťou nedal na to vozidlo, na ktoré to nie je určené a teda samozrejme môže to fatálne skončiť. Bicykle niekde na diaľnici rozsypané. Jednak škoda pre majiteľa, ale nehovoriac o tom, čo sa môže stať. Riziko je to vlastne výrazný bezpečnostný prvok. Toto si pravdepodobne aj málo ľudí uvedomuje, že v konečnom dôsledku kúpujú veľmi drahé produkty, ktoré by si potom možno radi hľadali nejakú skratku, že keď už vysypali kopec peňazí za tieto e-bajky, tak ušetríme na tom stojane, lebo však tu za možno 200 eur sa to dá poriešiť, alebo možno kúpiť nejaký z druhej ruky, ktorý už čo to má za sebou a kto vie, čo všetko má za sebou, tak by sa v tomto asi neoplatilo vôbec ani šetriť. Stretávame sa často na kamenej predaní so zákazníkmi, ktorí už majú zakúpené nejaký nosič a teraz keď vidia naživo tule, alebo tak zistujú, že to, čo kúpili, ozaj bolo asi urýchlené a často sa odhľadajú, že to cez nejaké portály predávajú a idú potom do niečoho. Hlavne aj ľudia si kupujú tie bicykle stále novšie a novšie a je to pre nich inšpiratívne, že tento nosič, toto by bolo asi to, čo by som ja potreboval, hlavne keď ide väčšia partia ľudí, ide na dlhšie trate, chodia do Chorvátska, chodí sa do Talianska, veľmi obľúbené destinácie, takže tam je to už ozaj veľmi dôležité. A musí to vydržať. Samozrejme. Teraz sa vráťme k tomu core biznisu, aj podľa názvu Autoglass, tak autoskla. No a aký je možno váš nejaký ambiciózny cieľ? Že možno predávať online aj autoskla, doručovať ich, aby si ich možno ľudia robili sami? No autoskla sú veľmi špecifický produkt. Čo si viem predstaviť, je predaj jedine asi samotného autoskla, ale nie, čo sa týka samozrejme servisných služieb. Autoskla, tak ako postupuje technológia, sa vyvíjajú auta, vyvíjajú sa aj autosklá. Čo sa týka technologicky, auta sú vybavené novými bezpečnostnými systémami, asistenčnými systémami, ktoré sú veľmi často súčasťou čelných autoskiel. Sú to rôzne kamery, snímače, dažďové, head-upy a tým pádom tie ceny idú výrazne hore a aj výmena autoskiel, ktorá možno bola v minulosti považovaná za jednoduchšiu technologickú operáciu, dnes sa bez servisného a diagnostického vybavenia nedá vykonať. Pretože pri výmene skla musíte znova nakalibrovať tie systémy. Sú to bezpečnostné systémy, ako som spomenul, a pokiaľ tam niečo človek zanedbá, tak sa môže veľmi stať, že majiteľ auta sa stane účastníkom nejakej dopravnej nehody z dôvodu, že ten systém nezafungoval tak, ako mal, nedokázal zabrzdiť včas pred nejakou prekážkou, chodcom, nehovoriac. Sú to veci, ktoré, ako som spomínal, vyžaduje to špičkové technologické vybavenie a samozrejme aj mechanikov, ľudí okolo, ktorí sú pravidelne školení, vzdelávaní, aby sa naši nároční zákazníci cítili v pohode, že neišli do značkového servisu, išli do firmy, ktorá špecializuje na to. A toto máme veľmi často. Robíme bežne drahé vozidlá, veľké, či BMW, Audi, Land Rover a tí majiteľia týchto aut sú radšej navštívia nás, samozrejme väčšinou na nejaké doporučenie, pretože my denodenne tých skiel vymeníme podstatne viac ako značkové mnohé servisy, ale samozrejme používame značkové sklá pri týchto vozidlách. Rozumiem. A za tú dobu ste tých autoskiel už vymenili naozaj veľa. Tak nejaký bizarný dôvod, prečo zrovna je sklo prasknuté, rozlámané? Je to to, čo sme zažili, to bolo nespreverné množstvo, ale samozrejme spomínam si aj na také bizarný prípad, kedy sme vyťahovali srnca z vozidla, kedy dokázal po výskoku prejsť celým autom a zostal zaklesený na zadnej sedačke. A jeden z takých najsrandovnejších alebo najhumornejších prípadov mám, to vždy spomíname, chalani, keď sa stalo na zľadovateľej ceste, sa pohyboval kôň, ktorý nejakému majiteľovi ušiel z obory a samozrejme na kovových podkovách sa mu veľmi zle brzdilo a k prichádzajúcemu autu na veľký údiv dvojice mileneckej, ktorá sa chcela zašiť niekde. Kôň nedokázal zabrzdiť a narazil do nárazníka a potom sa prevalil na kapotu a vlastne zubami rozbil čelné sklo. Jednoducho bolo to pre nich zahryzol do čelného skla. Čistý otlačok nechal na čelnom skle
A čo bolo ešte na tom najviac zaujímavé, že to auto bolo na tajnáča požičané od rodičov, takže ťažko sa vysvetľovalo a nikto nechcel uveriť, že takto to nejako bolo, takýto príklad. Tínedžerský nápad, ktorý skončil zahryznutím koňa. A ešte by ma zaujímavá skúsenosť vaša s poisťovňami, hej, že množstvo tých autoského pravdepodobne je krytých poisťovňami, ale určite sú aj také, ktoré nie sú kryté, alebo to nejakým spôsobom nevíde. Tak možno ako by ste odporúčili, čo nespraviť zle pri komunikácii s poisťovňou, aby náhodou sa nestala situácia, že naozaj za to ten človek nemôže, udialo sa to už, ale poisťovňa možno má nejaký problém s tým krytím. No určite najlepšie, čo môžem odporučiť, je mať uzatvorené aspoň čiastočné krytie, alebo keď už nie havarijnú poistku na vozidle, pretože tá býva tá najvyššia položka, dopoistiť si čelné sklo. Aj keď mám staršie vozidlo, po 3 rokoch zruším auto, vykúpim z leasingu, tak určite to čelné sklo, pretože tie ceny, ako som spomínal na začiatku, idú rapidne hore a často sú to niekoľkých stovák. A čo býva takisto veľmi časté, že viete kúpiť len originálne čelné sklo, pretože tým, že tie sklá sú veľmi špecifické, tak aby človek ušetril, doporučujeme jednoznačne dopoistenie. Samozrejme, čo je dôležité, keď sa niečo také stane, ťuk niekde na ceste, na diaľnici najčastejšie, pretože na základe skúseností väčšina poškodení sa stáva na diaľnici. Je to rýchlosť vozidla, má väčšiu hybnosť, aj kameň, aj vozidlo. Pri strete dokáže aj maličký kamienok časom poškodiť to sklo. Väčšinou by to malo byť tak, zastaviť toho vodiča, spísať správu o nehode, pretože pre poisťovňu v prípade povinného zmluvného poistenia je správa o nehode spraviť nejakú fotodokumentáciu, že to tam skutočne bolo, že sme sa tam stretli, pretože poisťovne majú typickú vlastnosť neveriť klientom, že sa môže jednať o nejakú dohodu medzi dvoma, takže že mať takúto možnosť, samozrejme dobrý je aj svedok v aute, ale to je ako v dnešnej dobe ťažko. Väčšinou jazdíme sami, takže... OK, takže dokumentácia, zastaviť, spísať radšej správu. A fotiť, čo sa dá. Určite. OK. Treba policajtov, netreba? Policajtov nie. Pokiaľ neprišlo k nejakému zraneniu, alebo že sa jednoznačne nevieme, čo väčšinou pri tých čelných sklách sa človek nevie dohodnúť, že kto bol. Pretože keď niekoho zastavím a ho oslovím, tak ten môže reagovať, že tak toto nebolo, akože toto na mňa neskúšajte. Niekto nemá s tým problém, ale ešte to neznamená, že poistenia v takomto prípade automaticky to čelné sklo plní. Rozumiem. Blížime sa teraz k záveru z rozhovoru. Mám tu ešte také 2 otázočky na vás pripravené. A možno prvá z nich, že čo vy považujete za takú najdôležitejšiu časť pri komunikácii s klientami? Lebo tak robíte biznis už cez 3 dekády. Tých zákazníkov, klientov máte množstvo za sebou a s množstvom aj komunikujete. Tak možno čo by ste vy takto odporúčali, že ako komunikovať s klientmi a čo je vlastne za takýmto úspechom dlhodobého biznisu? Ja si myslím, že základ úspechu je komunikovať so zákazníkom priamo, nesnažiť sa mu schovať alebo niečo nahovoriť, že by potreboval niečo lepšie ako v skutočnosti a nezamlčovať nejaké, pretože aj hlavne pri tých opravách vždy sa niečo môže vyskytnúť a zákazníka nechať odísť autom, keď viem, že niečo tam nie je v poriadku a teraz nepríde, môže sa niečo stať. To nefunguje. Jednoducho zákazníkovi povedať toto a toto je pre vás dobre, toto odporúčame. Jednoducho, keď človek odkomunikuje a správnym spôsobom, ja si myslím, že zákazník odchádza spokojný, alebo teda minimálne s vedomím, že sa snažili spraviť to, čo bolo v ich silách a neklamať zákazníkovi. To jednoducho kvalita a spoľahlivosť, ako je naše logo, to jednoducho zákazníci, myslím si, stále dokážu oceniť. A aj si to zaslúžia, lebo v konečnom dôsledku oni nosia tie peniaze na to, aby sme ich my vedeli obslúžiť, tak si zaslúžia presne vedieť aj situácia. Všetci sme ľudia, takže takisto vieme robiť chyby. A tiež máme jednu z našich hodnôt vo firme práve otvorenosť a to je práve to, kedy sa snažíme otvorene nielen medzi sebou komunikovať, ale presne aj spolu s klientom, aby aj on presne vedel, čo ho čaká, čo sa mohlo stať, prečo sa to stalo a akým spôsobom to vieme vyriešiť. To zaujíma v konečnom dôsledku každého zákazníka, ako to vieme vyriešiť. No a posledná na záver, čo by ste vyporadili ambiciozným podnikateľom, aby ich biznis fungoval toľko rokov, čo vám? Čo sa týka
úspešného podnikania a ako zabezpečiť jeho pretrvávanie na dlhšie obdobie. Je to určite mať chuť do práce, robiť to, čo vás baví, pretože dlho sa mi nestalo, že by som, alebo neviem, či sa také niečo stalo, že by som išiel ráno do práce, stával a zase si povedal, že tak toto dneska sa mi vôbec nechce. Dneska jednoducho je to láska k tomu, čo robím. Je to niekým možno pritiahnuté za vlasy, ale áno. Takisto mať šťastie na zamestnancov, pretože dobrého zamestnanca si dneska treba vážiť a vytvoriť priateľské prostredie, samozrejme adekvátne ohodnotenie tomu človeku a takisto napredovanie, čo sa týka nejakých školení, vzdelávanie, to je hlavne, čo sa týka nášho biznisu, či marketingového, alebo servisnej oblasti. Je to veľmi dôležitá záležitosť. Super, ja s týmto len plne súhlasím, toto presne, čo hovoríte, lebo tiež takýmto spôsobom to vidím a snažíme sa takýmto spôsobom vo firme aj vytvárať a presne posúvať ľudí tak, lebo na nich ten biznis v konečnom dôsledku stojí. My nedokážeme obslúžiť všetkých svojich zákazníkov, vedia to práve naši ľudia, ktorých si vyberáme, s ktorými spolupracujeme. Takže po toto sa plne podpisujem. No a sme na konci nášho rozhovoru. Mojím hosťom bol Vlastimil Morvaj, zakladateľ a spolumajiteľ Autoglas.sk. Ja ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie a prajem vám veľa úspechov na tejto ambicióznej podnikateľskej ceste. Ďakujem pekne. Ja ďakujem takisto za pozvanie do dnešného rozhovoru a dúfam v ďalšiu úspešnú spoluprácu s Creative Sites. Super, majte sa a vidíme sa pri ďalšom podcaste.